strieľačky po celej dobe a ideme baviť strieľačky a tu máte verte mi. Jak mi veríte, dajte tu odber. 1, 2, 3. Cítite, že tam dali odber. Čiki moc, čiki, hej. Ďakujem moc, že si dali tam odber. Som nový kúpil mikrofón. Si to dobrý je. A ďakujem sa 11 odberu, ďakujem. A jak tam získáme naraz 2 odbery, budeme profíky. Romane, budeme profíky. Profíky budeme! To sa jak by bola animácia. Dajte tu like, odber. OK? Nepočujem. Like je tam. A čiki bod. A bude animáciu. Idem animovať. Animovanie. Čiki. A to sa jak by bolo asi robíte. Dajte tu like, dajte tu koment a napíšte F. Napíšte tu F, bude asi robíte. Oh no. To sa by bolo. Asi robíte. Napíšte to v komentároch. F. Iba jeden F napíšte do komentároch a bude odber aj koment a všetko bude stať po nové. A ja lidi a dúfam, že dáte tu like, odber. A dajte tu like, lebo mi sa zaseknul telefón a... Lebo Matáne to mne pýtal človek. Ísť. Potom raz pôjde na YouTube. No dobre, no ideme. Patranie, čo nám zrobí? Čo nám zrobil? Čo? Tá čo vám udoril? Poďte tu, čo vám udoril? Čo vám udoril? Ilex. Poď, ticho! OK, cisneme tu. OK, tu máme cisnúť za tu takto. OK, ja sa určite hovať nebudem, lebo reklamu nesem. A ideme na to. A zavri kapulu. A určite sa hovať nebudem, lebo to je vidi vermore. Ej, kako je? Počkaj, do tej strieľačky asi čo mne ide? Do tej strieľačky nefungujú, tak ideme vaj motor. Tej strieľačky nefungujú, počkaj. Toto hru mi vytvoril, co si ideme patrieť trón.
Ahojte lidi, na sa spatlej topej. A bavíme tronky, lebo viete, že mi dá taková trona. A ideme. A dajte tu like, odber, koment, share. A jak furt dáme po celej dobe, nie? Počkej, tak pýtam to. Prečo sa mne letí hľadadlo? No rovna sem. Isté. Badáme. Krásne pristalíme. A je to všetko videa, čau.